Dobre, skúsme teda najskôr vysvetliť, čo to tá realitná bublina je a aké môže spôsobiť, teda aké má efekty. No tak to je pomerne jednoduché vysvetlenie, keď ten záujem o nehnuteľnosti stúpa, tak stúpajú aj ceny. A otázka je, že či ten jav je zdravý, alebo je to len umelo vzniknutá situácia na základe povedzme nedostatku aktuálneho nehnuteľnosti, alebo naopak lacných úverov. Tých možností môže byť viac. Hrozí teda, že u nás sa tá bublina nafúkuje a mohla by je prasknúť? Ja si to nemyslím v tomto okamihu, samozrejme budeme to sledovať. Faktom je, že ten realitný trh sa oživuje, že peniaze sú na historicky najnižších úrovniach za vôbec históriu Slovenska. Takže zobrať si dnes hypotéku je asi to najsprávnejšie rozhodnutie, ktoré môže klient urobiť, pretože ak sa chce zadlžovať, tak kedy, keď nie teraz, a kedy, keď nie teraz si kupovať nehnuteľnosť, povedzme, na bývanie. Napriek tomu, ja si myslím, že na Slovensku banky postupujú veľmi zodpovedne v posudzovaní svojich klientov. My ako jednotka na trhu nezávislých sprostredkovateľov máme s nimi priamy kontakt a vieme to posúdiť. No a z toho vyplýva to, že klient, ktorý nenaplní všetky podmienky, bonitu dostatočnú hodnotu záložnej nehnuteľnosti, tak jednoducho úver nedostane. Preto to bolo aj vidno a bolo to evidentné v kríze, ktorú sme tu mali v roku 2008-2009, kedy naozaj Slovensko s ňou v podstate v zásade nemalo až taký veľký problém, čo sa týka teda nejakých úverov, ktoré by klienti nedokázali splácať. Naše banky mali ten scoring, systém posudzovania klientov vždy v poriadku a to platí dodnes. Nie je tam možno aj troška tá riziko, že tí klienti, alebo respektíve každý má dnes pocit, že si môže dovoliť zobrať tú hypotéku, pretože je super lacná, ale predsa len nemôže tam byť u tých možno nízkobonitných klientov neskôr to riziko, keď sa zmenia tie podmienky na trhu, že by sa mohli dostať do problémov? Tak samozrejme, ako keby, keď tú otázku postavíme takto, tak môže byť tá odpoveď, že áno, že teoretická možnosť takáto je. Faktom ale je, že banky sa pripravujú na takéto okolnosti, že už v scoringových modeloch sú zakomponované takéto situácie, takže ak hodnotia klienta, tak ho hodnotia aj s tou možnosťou, že sa v budúcnosti úrokové sadzby zvýšia. Je to v podstate odporúčanie Národnej banky, ktoré banky implementovali bez akýchkoľvek nejakých problémov. My sa na to ako nezávislý sprostredkovateľ pozeráme tak, že u každého klienta potrebujeme analyzovať kompletne jeho financie. To znamená, v prípade, ak má klient určité výdavky a určité príjmy, tak mu navrhujeme riešenie, ktoré bude pre ňo zodpovedné. A v tom prípade, samozrejme, jedna z takých najdôležitejších vecí vytvoriť klientom rezervy, aby ak sa náhodou niečo prihodí typu strata zamestnania alebo niečo iné, tak aby mal dostatočnú rezervu a dostatočnú ochranu svojich príjmov. Na konci minulého roka boli rekordne najnižšie tie hypotéky, opäť o pár desatiniek klesli. Je ešte podľa vás priestor na to, aby tie úrokové sadzby ďalej padali a tí klienti, ktorí si berú tie úvery, sa mohli tešiť možno na výhodnejšie zase produkty? Osobne si myslím, že ten priestor sa tu tento rok trošičku vytvorí. Faktom je, že od marca tohto roku platia nové pravidlá pri predovšetkým splácaní úverov na bývanie, a to či už v komerčných bankách alebo v stavebných sporiteľniach. Pričom tie úvery, ktoré sú určené na bývanie a sú založené nehnuteľnosťou, tak ich pri predčasnom splatení budú náklady pre klienta vo výške maximálne 1%. Táto situácia tu je úplne nová a určite trošku pomieša karty na našom trhu. Mali sme to možnosť vidieť v minulosti aj v iných krajinách, napríklad v Taliansku pred časom zavedli podobné opatrenie a malo za následok vzrast
úrokových sadzieb. Neviem, či toto práve myslel zákonodárca týmto krokom. Osobne si myslím, že tá situácia u nás neprebehne nejak veľmi dramaticky. Myslím si, že nielen sprostredkovateľe banky takisto sa pripravujú veľmi zodpovedne na to, aby klientom poskytli čo najlepšiu službu.